Dostaneš po tej hlave lopatou. Erika Kaliňáka a jeho manželku slovne napadli. Erik Kaliňák na sociálnej sieti zverejnil video, ktoré nakrútil počas jeho prechádzky. Bohužiaľ sa však nevyhol nepríjemnej konfrontácii s niekým, koho zjavne pohltili liberálne médiá. Nechýbali vulgárne výrazy či vyhrážania. Citujem. Dostaneš po tej hlave lopatou. Koniec citácie. Vyhráža sa muž na začiatku videa. Na to následne zareagovala Kaliňáková žena slovami elita národa. Vulgarizmy nešetril anonym ani na jej osobu. Toto je demokratické? Reaguje Kaliňák vo videu. Bolo by demokratickejšie, keby sme vás deportovali do Ruska, odpovedá rozúrený muž. Citujem, na toho chlapca sa ani nehnevám, pretože je nešťastnou obeťou nenávistných liberálnych novinárov, ktorí nedokážu zniesť a rešpektovať výsledky demokratických parlamentných aj prezidentských volieb, komentuje udalosť Kaliňák. Žiadne argumenty, či rozumná diskusia, len číra nenávisť, ktorá sa neštíti použiť násilie. Toto ich slušná prozápadná, no skrátka tá v úvodzovkách lepšia časť Slovenska, dodal.